Čaute, ja som Dário, dneska som tam u nového videa. Dneska budeme skúšať kolobežky. Takú tu mám novú kolobežku. Toto je Eravan verzia 2 od Etiku. Jedna z najľahších full buildov na svete. A my ho dneska budeme skúšať a povieme vám, či sa oplatí. Môžeme ísť spoločne už otestovať. Ľudia, prvé som si všimol, jednak je strašne ľahká a keď to točím, tak ono to nemá žiadny zvuk. A to je strašne dobré. Takže ideme vyskúšať nejaké základné triky. Tail whip. To je moc ľahké. Bar spin. Heel whip. Teraz ide otestovať Laco. Ľahká? Ľahká veľmi. Iba si on nevie ešte tail whip zo zeme. Došiel nám aj Matino do videa, teraz si, že main kameraman a ide akurát aj natáčať. OK, skúšať nejaké slajdy. Zabil. Vychádza to dosť dobre. OK, takže zistili sme, že board slide vydáva veľmi pekne, tá kolobežka. Dobre, takže ešte som jeden trik nedal a ideme si ho hneď teraz spraviť. Skatepark je síce hodový iba do polovičky, takže nemôžeme tu až tak dobre skákať, ale dávam zatiaľ vyhodnotenie. Takže moje vyhodnotenie je, že táto kolobežka je veľmi dobrá pre mne pokročilých jazdcov, čo som ja. Je veľmi ľahká, veľmi ľahko sa točí a je fajnová. Milujem Etik a to je asi tak všetko. Čaute.